Myslíš si, že keď doštuduješ, bude tvoj vysnívaný job ešte existovať? Alebo ho nahradí umelá inteligencia? Napríklad Svetové ekonomické fórum odhaduje, že globálne zanikne až 92 miliónov pracovných pozícií. No a z toho vyplýva, že trh práce a ekonomiku čakajú naozaj rapidné zmeny. Umelá inteligencia sa začala vo väčšej miere využívať v 80. rokoch minulého storočia. Napríklad v bankovníctve vznikli systémy označujúce podozrivé transakcie platobnou kartou, v medicíne za systémy na diagnózu pacienta na základe symptómov a v informatike systémy ochraňujúce siete vyhodnocovaním podozrivých požiadaviek na server. Avšak v čom je AI tak revolučná? No odpoveďou je efektivita. Doteraz bolo pri automatizácii potrebné presne definovať každý jeden krok, ktorý má program vykonať. No umelá inteligencia má výhodu, že sa vďaka obrovskému množstvu dát dokáže sama naučiť, čo má robiť. Do spoločnosti sa dostane cez firmy, ktoré AI vyvíjajú. Tieto firmy poskytujú prístup zase ďalej menším firmám, vďaka čomu môžu aj menšie spoločnosti začať AI okamžite využívať. No a pre špecializovanejšie úlohy si firmy vytvárajú vlastné modely a preto potenciál ich využitia je rozsiahly v každom sektore. Kým pri klasickej robotizácii boli ohrozené práce, založené na repetitívnej manuálnej činnosti, umelá inteligencia ohrozuje kreatívne práce. Teda také, ktoré si vyžadujú spracovanie vstupných údajov na základe vzdelania či skúseností. Vývoj a prevádzka AI systému sú však nákladné, takže sa oplatí nahradiť ľudskú prácu hlavne tam, kde ide o veľký počet zamestnancov alebo o pozície s nadpriemernou mzdou. Najviac ohrozené sú preto predovšetkým dobre platené a početné miesta. Automatizácii je najviac vystavená administratíva, pri ktorej je automatizovateľnej až 63% práce. Napríklad štúdia Vanguard Group zistila, že chatboti v ich call centrách dokážu odpovedať až na 7 z 10 otázok zákazníkov a urýchliť tak proces vybavovania požiadavky. Veľké zmeny nastanú aj vo finančných službách, kde je možné automatizovať až 2/3 práce. Napríklad v takých bankách. Umelá inteligencia zlepšuje hodnotenie kreditného rizika klientov a posudzuje ich schopnosť splácať úvery. V súčasnosti je pre talentovaného absolventa strednej školy, ktorý bol prijatý na štúdium v Anglicku, takmer nemožné získať bankový úver. Nemá totiž stabilný príjem. V budúcnosti však AI môže pomôcť bankám lepšie vyhodnocovať riziko takýchto klientov na základe širokého súboru údajov a poskytnúť úver aj tým, ktorí by sa k nemu dnes nedostali. Vo vývoji softvéru zas generatívne modely čiastočne nahrádzajú menej skúsených programátorov. Kód nie je síce dokonalý, ale následné úpravy a testovanie sú rýchlejšie a lacnejšie než klasický vývoj. Umelá inteligencia však nedokáže robiť všetko. Napriek týmto pokrokom a inováciám roboti a chatboty nedokážu nahradiť úplne každú ľudskú činnosť. Trh práce sa zmení, no nie tým, že ľudia z neho vymiznú. Veľká časť profesí je nezautomatizovateľná, či už preto, že AI nemá dostatočné schopnosti, alebo preto, že ide o prácu vyžadujúcu emočnú inteligenciu a empatiu. Po mnohých z týchto pozícií dokonca dopyt narastie. Jedným z rýchlo rastúcich sektorov bude zdravotníctvo. Podľa odhadov McKinsey Global Institute pribudne v Nemecku do roku 2030 až 1,1 milióna pracovných miest v zdravotníctve. AI nedokáže nahradiť doktorov, sanitárov a opatrovateľov práve kvôli ich ľudskosti, empatii a spoločenským zručnostiam. Mnohé iné povolania sú tiež nenahraditeľné, ako napríklad advokáti, terapeuti či behaviorálni ekonómovia. Dôležitým faktorom je aj makroekonomický vývoj a geografia. Rozšírenie internetového pokrytia, investície do klimatických riešení a pozitívny demografický vývoj vytvoria až 170 miliónov nových pracovných miest globálne. Najväčšou prekážkou pre uplatnenie tak nebude nedostatok pracovných miest, no nedostatočná kvalifikácia uchádzačov o ne, tzv. Qualification gap. Tá bude najvýraznejšia v rozvinutých krajinách, ktoré majú silno rozvinutý tretí a štvrtý sektor. Viac a viac nových pracovných pozícií si vyžaduje aspoň bakalárske vzdelanie, pričom mnohé z nich si vyžadujú dokonca aj pokročilé alebo profesijné tituly. AI tu však nie je len preto, aby nahradila ľudí, ale aby nám pomohla v práci, ktorú robíme. Vedec, ktorý pracuje na novom lieku, môže s pomocou AI rýchlejšie vyhodnotiť milióny kombinácií látok. Napríklad IBM Watson for Drug Discovery vie preskúmať milióny abstraktov a patentov za menej než mesiac, čo by človeku trvalo 10 ročia. Finanční poradcovia zase môžu z AI okamžite spracovať enormné množstvo dát. Od trhových trendov, cez ekonomické správy, až po historické grafy. Vďaka tomu sa môžu viac sústrediť na osobný kontakt s klientmi a ponúkať im kreatívnejšie a personalizovanejšie riešenia. A čo vzdelávanie? Učitelia majú často problém prispôsobiť štýl výučby tak, aby bolo zaujímavou pre všetkých študentov. AI dokáže analyzovať nielen výsledky testov, ale aj štýl učenia, rýchlosť postupu a interakcie študenta s učebným materiálom.
Na základe toho navrhne personalizované úlohy, ktoré presne zodpovedajú jeho potrebám. Napríklad platforma CenturyTech využíva AI na vytváranie individuálnych učebných plánov, čo viedlo k 30% zlepšeniu výsledkov študentov. Učiteľ tak má viac času na diskusiu, vysvetľovanie a kreatívne aktivity, ktoré robia učenie zábavnejším a efektívnejším pre študentov v triede. Okrem toho AI pomáha aj v poľnohospodárstve. Drony riadené umelou inteligenciou dokážu monitorovať zdravie plodín, identifikovať škodcov a optimalizovať zavlaženie. Toto umožňuje farmárom ušetriť až 33% vody a zvýšiť výnosy o 30%. Farmár tak môže efektívnejšie riadiť svoju farmu a venovať sa strategickým rozhodnutiam namiesto rutinných úloh. Takže čo sme sa dnes naučili? AI, to je efektivita. Všetci hučia, väčšia produktivita a život. To nám tu bude, jeden klik. Napíše ti esej a hneď ďalší. Hotová matika, už sa ti nechce, hodíš lofika a spíš. A tak sa zamýšľaš. Načtu som ja. A hneď depka. A potom panika, voláš tatka, mamku, susedia na dôchodku, že pomoc! Pomoc! A tatko, že chill, ty si len oči vyočil, asi nespájaš, že tatko pracuje v MBS-ke. A dneska videl na súťaži Generácia Euro také mega video o AI, ktoré upokojí a vysvetlí všetkým mladým, čo ich čaká. A tak ho kúkáš, hneď ho lajkuješ, už vieš, čo robiť, tak sa raduješ, musíš sa učiť. Veľa vzdelávať, zostať človekom, soft skilly nasávať a hlavne pamätaj, daj si to vytetovať, pokrok nezastavíš, treba ho akceptovať. Oh yeah, a teraz všetci spolu AI, to je efektivita, lepší život, väčšia produktivita.